Čaute, mullet setup sa určite riešil niekde vo fórach, ide to fakt z každej strany na vás, o chvíľku to vyskočí aj z chladničky, ale v tomto videu by som si chcel práve rozobrať tento mullet setup, nejaké výhody, nevýhody, tak poďte sa so mnou na to pozrieť. Mullet setup, teda menšie 27,5 palcové koleso vzadu a 29,5 palcové koleso vpredu. Určite ste čítali na internetoch nejaké výhody, teraz si povieme tie výhody, ktoré nájdete všade, buď na forách alebo niekde, kde ste to čítali, a potom vám poviem, či je to pravda alebo nie a ako som to ja cítil. Prvá výhoda je, že ten bicykel je obratnejší a taký hravejší. To platí hlavne v nejakých uzatvorených zákrutách. Druhá výhoda je, že to koleso je pevnejšie, pretože špice sú kratšie. A treťou výhodou je, že jazdec má väčší rozsah, teda vie sa viacej hýbať a má viacej priestoru nad zadným kolesom. Všetko má svoje výhody aj nevýhody. Hlavná nevýhoda menšieho kolesa vzadu je, že áno, teraz už sa dodávajú niektoré bicykle ako mullet setup, teda väčšie koleso vpredu, menšie vzadu, ale po väčšine kúpite bicykle ako klasické 29, to znamená, že si musíte kúpiť zvlášť menšie 27,5 palcové koleso, čo je určite nákladné, hlavne aj ak by ste chceli na ňo zvlášť kazetu a taktiež aj zvlášť kotúč. Okrem toho neviete kombinovať plášte s predným kolesom, teda ak by som predu plášť mierne už vyšúchal, neviem ho dojazdiť vzadu a naopak. Ďalšia populárna vec sú aj vložky do kolies. Ak máte 29 palcovú vložku, teda vložku do väčšieho kolesa, tak ju neviete dať potom do tohto menšieho kolesa. Dávajte si aj pozor na to, keď si dáte dozadu menšie koleso a ten bicykel nie je na to prispôsobený, tak vám klesne stred. To znamená, že môžete potom pri šlapaní chytiť niečo pedálom, prípadne kľukov. Avšak niektoré bicykle, ako napríklad bicykel, ktorý som testoval, Lapierre Spicy, ten tam mal flip chip, to znamená, že v prípade, že máte menšie koleso, tak ten flip chip iba prehodíte a geometria sa už automaticky upraví. Teraz si povieme nejaké výhody a nevýhody ku klasickému setupu, a teda 29 zadu a 29 vpredu. Výhody tohto setupu by mali byť vyššia priechodnosť, vyššia stabilita a rovnako viete aj kombinovať plášte z predného a zadného kolesa, teda keď vpredu už mierne vyšúchate predný plášť, viete ho vzadu dojazdiť, čo je, povedal by som, že najekonomickejšie riešenie. Nevýhody, priestor a rozsah nad zadným kolesom, najmä v prípade, že ste nižší jazdec, tak tam to pocítite, že nemáte až taký priestor manipulovať s tým bicyklom pod vami a častokrát sa vám môže stať, že šuchnete zadkom o zadné koleso. Ďalšia nevýhoda, ak máte menej kvalitné koleso, tak naozaj môžete cítiť, že to koleso je trošku mäkšie. A okrem toho ešte ten bicykel nie je až taký obratný ako vtedy, keď by na ňom bolo 27,5 palcové, teda menšie koleso vzadu. Tak dosť bolo teórie, ideme si to vyskúšať hneď v praxi, aby to bolo čosi zábavnejšie. Držte mi palce. Tak ideme na to, jazda na klasike, teda vpredu 29 a vzadu 29. 3, 2, 1, štart! Ako vidíte,
V Jasenskej sa nachádza veľa koreňov. Trošku som tu jazdu prehrotil. Môžete sa na to sami pozrieť. Akurát mám po dvoch jazdách, došiel som na klasickom setupe, teda 29-29. Táto jazda bola aj o 2 sekundy rýchlejšia, ale nezohráva to veľkú úlohu, pretože mohol by som tu trénovať týždeň a možno by bol každý jeden pokus iný. Čo je dôležité, tak dôležité sú moje pocity a tie vám chcem teraz povedať. Pri prvej jazde, teda pri mulej setupe, vďaka zadnému kolesu, ktoré bolo menšie, som sa cítil byť na bicykli obratnejší, avšak cítil som aj trošku viacej nerovnosti a ten bicykel mi prišiel byť taký, nebol taký stabilný z môjho pohľadu, ako pri druhej jazde, kde som mal už klasický setup 29-29, ten bicykel bol o čosi stabilnejší, prišiel mi byť aj rýchlejší a rovnako aj cez tie nerovnosti išiel lepšie. Musíme však zobrať na vedomie, že tá trať nebola nejaká technicky náročná, neboli tam nejaké uzavreté sekcie a bola naozaj plná koreňov, to znamená, že bola dosť rýchla, pretože bola aj rovná a tam tá 29-ka z môjho pohľadu išla o dosť lepšie ako 27,5-ka. Avšak ako náhle by som išiel nejakú enduro trať, ktorá by mala nejaké uzavreté zákruty, prípadne plná klopeniek, možno na tej by sa mi išlo lepšie na mulec etape, teda 27,5-29. Čo z toho vyplýva? Kľudne si to choďte vyskúšať, musíte si uvedomiť, aké trate jazdíte najviac, čo sa vám najviac páči a či práve ten setup vám vyhovuje na tieto trate. Ak ste však začiatočník, tak z môjho pohľadu vám to nepriniesie až toľko, koľko by mohlo, pretože ten začiatočník cíti ten bicykel menej ho vie ovládať a takisto možno by bolo lepšie zamerať sa aj nad nejakým tréningom alebo kľudne si zaplatiť aj trénera, ako rozmýšľať nad tým, ako si zlepšiť bicykel, pretože to vám podľa mňa prinesie menej. Pre profíkov, gurmanov a fajnšmekrov by som samozrejme odporúčal výber setupov, teda môžete vyskúšať aj menšie koleso vzadu, taktiež aj klasický setup väčšie koleso vzadu a určite skúšaním prídete na to, kde vám to vyhovuje a či vám to vôbec vyhovuje. Povedal by som vám ešte niečo z môjho pohľadu. Ja som veľmi rád, že si môžem vybrať veľkosť zadného kolesa, pretože ako ste videli, táto trať, na ktorej som bol, je trošku rýchlejšia, je hlavne rovná, sú tam iba nejaké 2-3-4 zákruty, takže tam by som si ja osobne volil 29-kové koleso dozadu, ale možno na nejakej enduro trati, ako som vám spomínal, kde sú uzatvorené zákruty, technicky náročné sekcie, tak tam by som si asi zvolil 27,5-kové koleso dozadu. Týmto videom som vám chcel porovnať mulec setup oproti klasickému setupu. Videli ste na trati, aké to bolo. Mňa to celkom prekvapilo, aj keď po väčšine jazdím mulec setup, teda menšie koleso vzadu. Kľudne mi napíšte do komentáru, ako to máte vy, či ste už skúšali mulec setup, alebo jazdíte klasiku 29-29. Nezabudnite dať odber, aby vám neunikli ďalšie takéto videá a vidíme sa v lese na trailoch. Čaute! Chcel by som vám povedať ešte k mulec setupu taký dodatok. Akurát sa nachádzam na majstrovstvách Slovenska v Endure v Mýte pod Ďumbierom. Tu sú trate dosť technicky náročné, uzavreté zákruty sú takou prírodnou formou robené. To znamená, že naozaj tuto sa mi hodil ten mulec setup. Skúšal som 29-29 klasiku a potom som tu vyskúšal aj mulec setup a ten mulec setup naozaj prináša veľké výhody na takýchto tratiach, cez ktoré nejdem úplne rýchlo, ale potrebujem ich ísť bezpečne a hlavne so 100% kontrolou, tak tu mi ten mulec setup dosť pomohol a výrazne som cítil vyššiu kontrolu nad bicyklom.